Takže, vítajte naši troudári a priatelia. Tentokrát mi pripadla milá povinnosť natočiť ďalšie video. Veľmi som sa na ňo tešil. Možno si spomeniete, nedávno chalani Petriškovci predstavovali vôbec prvú sériu slovenských a českých norisových farieb, ktorá prišla na náš trh. Vysvetľovali, aká je to procedúra, čo všetko sa musí s Japoncami dohadovať, ako tie farby vznikajú. A aby som tú prvú sériu nejako uviedol a vedeli, že o čom teraz hovorím, to bola tá s tými bodkami. Určite viete, tí, ktorí pozeráte naše videá, tí, ktorí nie, viete si to vyhľadať. Teraz je na mne, aby som vám predstavil sériu, ktorá nasledovala ako druhá. Je to séria, ktorá je jedna z mojich obľúbených a pri tejto sérii sú pre mňa dva také hlavné body, ktoré boli pri tejto sérii nové. To bolo to, bod 1, pre mňa veľmi kľúčový. Prvýkrát nám Japonci dovolili urobiť tieto farby nie iba na rúničkách a masukurátach, ako bola verzia 1, ale podarilo sa nám ich presvedčiť, aby nám túto sériu dovolili spraviť aj pre plandavky, ako je Sofia a Tulečko. A hlavne napríklad na menších Sofiách sú tieto farby medzi pretekármi veľmi obľúbené a čo si budeme hovoriť, naozaj chytajú. Druhá vec, ktorá je pri týchto farbách zaujímavá, je to, že celá táto séria má jednu jednotiacu linku. Málo kto si ju všimne a je tých vecí dneska toľko, tých informácií, tých nástrah, že naozaj nechceme od našich zákazníkov, aby sa na to dívali až tak dopodrobna. My keď sme túto sériu plánovali, veľmi nám záležalo na jednom, aby mala jednotiacu linku a tou sa stali pri plandavkách okraje. Veľa pozeráme aj vývoj v Japonsku, ako niektoré tie plandavky vyzerajú a všimli sme si, že naozaj pracovať s okrajmi tých plandaviek, kombinovať proste farby, tak, aby bola proste jedna dominantná farba uprostred plandavky a boky plandavky boli proste ešte nejako špeciálne navrhnuté. To je to, s čím sme sa pri tejto sérii pohrali najviac. Ale teraz už poďme k jednotlivým farbám. Sú to farby 6, 7, 8, 9 a 10. Šestka. Poviem rovno, pri tejto sérii bol veľmi aktívny Stano Petríček. Naozaj boli tu farby, ktoré vyložene povedal: chlapci, ja tieto farby naozaj chcem, také niečo proste poznám, chcel by som také niečo chytať. A táto šestka išla úplne v stanovej réžii. Telo je výrazne jasné červené, boky majú biely okraj. Ten biely okraj je však urobený tak, aby sa v tej červenej jemne rozplýval, čím vznikajú naozaj také veľmi pekné farebné nádychy. Na niektorých modeloch to prechádza úplne až do ružova, hlavne pri menšej Sofii je to veľmi, veľmi zaujímavé. Spodná strana je zlatá a na konci má ešte taký jemný biely spúšťač. Je to plandavka, ktorá keď je ryba aktívna a proste nejdu také tie klasické výrazné farby do žlta, že chce to skôr niečo červené, tak je jedna z našich obľúbených a naozaj chytá. Hlavne na Sofii určite vyskúšajte, ak z ňou nemáte skúsenosti. Farba druhá, to je plandavka, ktorú mám veľmi rád, pretože dostala od Japoncov naozaj pekné meno. Japonci ju pomenovali Tropic Mango, ako také zrelé tropické ovocie. A pri tejto plandavke takisto sa hráme s okrajmi, aj keď sa s nimi hráme trošku špeciálnym spôsobom. Táto plandavka vznikla tak, že sme si povedali, žiadne experimenty, zoberieme si proste farby presne overené, odskúšané, niečo, čo vieme, že funguje a že proste naozaj chytá. Zobrali sme norisáckú farbu 2. To je, poznáte ju, jedna strana je výrazne žltá, druhá strana je výrazne ružová. Urobili sme si ju však po svojom, tak ako sa páčila nám. Čiže vrchná strana je výrazne žltá s ružovými okrajmi. Tá ružová na tej žltej išla úplne, máš také pekné oranžové otiene. Z druhej strany, keď tú plandavku otočíte, zistíte, že je to celé inverzne. Proste telo je ružové s tým žltým okrajom. A táto plandavka, to nás tak vždy teší, keď vidíme, ako sa niečo dostáva do sveta, ako sa to šíri ďalej. Túto plandavku, ak sa nemýlim, tak to bolo v Kazachstane. Zobral jeden náš veľmi dobrý kamarát z českej repre. Nechcem nikoho menovať, takže ahoj Denis. A zobrali túto plandavku na prvé kola na jeden pomerne prestížny troudáriacky turnaj a musím povedať, že naozaj sa im vtedy veľmi darilo, vychytali s tou plandavkou prvé kola naozaj neskutočne, porážali všetky osvedčené farby, ako bola 100, 101. Nehovorím, že to tak musí fungovať vždy, ale sú proste chvíle, kedy táto Tropic Mango funguje neskutočne a sme radi, že ju máme v ponuke. Musím povedať, že je to jedna z plandaviek asi najpredávanejších, ale tak tie pestré farby a tá rýchla chytateľnosť v prvých kolách, to proste tie plandavky k tomuto predurčujú. Nasledujúca plandavka, tam sme zvolili úplne iný prístup. Táto plandavka je tmavá a zase musím povedať, táto plandavka je vyloženie
návrh Stana Petrička, ktorý prišiel a chcel proste túto farbu. Naozaj, chlapi, takéto modré telo, oranžový bok, presne takto si ju predstavujem. A mne sa na začiatku strašne nepáčila. Snažil som sa u Standovi vyhovoriť. Stando, neurobíme to inak, skúšal som to rôznymi cestami. Pochopil, čo chcem, nepohol som s ním. Teraz spätne musím povedať, že som mu za to veľmi vďačný, lebo táto plandavka je medzi turnajovými pretekármi asi jedna z najobľúbenejších, hlavne na čistú vodu. Dokonca mám takú milú skúsenosť, keď som natáčal finále posledného Norris Cupu, kde boli pretekári zo Slovenska, z Čiech, z Maďarska, z Nemecka, tak natáčal som zrovna finálový súboj a vo finále pretekár z Maďarska, ktorý nakoniec Norris Cup aj vyhral, som videl, že dáva túto plandavku, že na ňu chytá vo finále. Nakoľko to bolo vyvrcholenie celodenného turnaja, tak asi mu naozaj fungovala. Nie som si istý, či na ňu náhodou aj nevyhral, nechcem si vymýšľať, ale viem, že vo finále ju hádzal. A taká malá pikoška, ktorú aj málo z pretekárov vie, keď si túto plandavku otočíte na druhú stranu, tak spodok má glow farbu. Keď ju nasvietite, vyložene krásne žiaria také prskance na zeleno. A pri vzniku tejto plandavky, hlavne tej spodnej strany, sme sa nechali inšpirovať týčom vo farbe 105 glow, ktorá nám k tomuto typu plandavky, k takej tmavšej modrej s jedným oranžovým spúšťačom vyložene sedela. Aj ten TJ inak v originále oranžový. A myslím si, že sme urobili dobre, lebo tá plandavka jednoducho chytá. Posledné dve plandavky, čiže 9 a 10 vám predstavím spolu, lebo oni vznikali ako taká dvojička. Takisto sme si povedali, že chceme urobiť niečo, čo bude z jasných, overených farieb, niečo proste, kde nepôjdeme do žiadnych experimentov, ale do niečoho, čo budeme vedieť, že chytá. Nakoľko niektoré farby sa v Norrise veľmi ťažko zháňajú, tak sme chceli, aby sme mali niečo naše, čo dokážeme ponúknuť práve vám, našim zákazníkom, aby ste mali tie najlepšie farby po ruke. A vychádzali sme z jasnej žltej farby, tak ako vidíte na plandavke Norris 2, ale nešli sme cestou, ako pri Tropic Mango, že by sme to proste dali z ružovou a išli nejako inverzne. Povedali sme si, že táto žltá bude dominantná na tej plandavke, lebo akoľko jednotka bola červená, čo je jedna z jasných farieb, čo chytá, táto zase bude žltá, ale tieto plandavky, keď si všimnete, majú takisto veľmi výrazné okraje. Tie okraje sú urobené inak, ako na prvých dvoch, sú urobené tak, že žiadne, že jedna farba sa rozplýva v druhej, tie okraje sú proste jasné, vytýčené, a sú urobené tak tieto plandavky, že najväčšie rozdiely sú hlavne na druhej strane. Plandavka 9 je celá žltá, proste fluo, jasná žltá, je len proste doplnená jedným výrazne oranžovým okrajom a druhý okraj je zelený. S tým, že čo už málo kto vie, ten oranžový okraj, keď ho dáte pod UVčko, tak je vyložený taký jasný, svietivý, ten zelený je skôr taký tmavý, že sa stráca, že tá plandavka sa hlavne z jednej strany ukazuje. Ale podstata je pri tejto, že je celá žltá a spodná strana je trošku ešte vytuningovaná malými čiernymi flitrami. Druhá plandavka, desina, má spodok zlatý. Tu sme si povedali, že proste pôjdeme na klasiku žltá so zlatou, svieti slnko, dať tomu nejaký výrazný okraj ako spúšťač. Musím povedať, že si myslím, že sme urobili dobre a tieto farby sú podľa mňa veľmi vzácne, hlavne na Sofiách, pretože Sofie v týchto jasných a pekných farbách je niekedy veľký problém zohnať, takže teraz majú zákazníci na Slovensku a v Čechách naozaj možnosť mať tieto farby po ruke a vyskúšajte, myslím si, že keď sa ich naučíte používať, tak vám prinesú kopec krásnych pstruhov a čím by ste nás naozaj potešili, ak by ste boli takí dobrí a používate tieto plandavky, máte s nimi nejakú skúsenosť vlastnú osobnú, napíšte nám, ktorá je vaša obľúbená. Nechcem vás na nič navádzať, myslím si, že to bude súboj medzi 7 a 8, ale možno sa prekvapím. Napíšte mi a ďakujem, že ste si to vypočuli. Chytajte pstruhov, choďte k vode a verím tomu, že vám Norris prinesie veľa pekných zážitkov. Ďakujeme.